Dobrý deň, milí priatelia, a vítajte v prvej časti podcastu Kariera SK a hneď prvým hostom je chalanisko, ktoré veľmi dobre poznáte. Ja mám pocit, že on sa aj keď spí. Maroš Molnár, vítaj medzi nami. Ahoj, ahoj čau, ďak, ďakujem čau, za čau, pozvanie. Čau. Sme radi, že si si našiel čas, lebo ty si úplne že vybukovaný, strašne ťažké sa s tebou dohodnúť a je to pochopiteľné, pretože máš rozbehnuté viacero projektov, ale skôr ako sa k ním dostaneme, si kariérista, povedz mi. Čo, čo to znamená, že kariérista? Takže máš nejak vysnívanú kariéru, ktorú by si chcel dosiahnuť v nejakom časovom horizonte a venuješ všetko tomu, aby naozaj tvoja práca išla na 100% tak, ako si si ju vysníval. A niekedy možno tlačíš iné veci do Ja Jaj, ty kokšo, takto sa nad tým nezamýšľal. Uh, neviem, či som karierista, ale moja žena mi hovorí, že som brutálny workaholík, uh -huh. že všetko robím a dávam na prvé miesto prácu a niekedy mi ujde tá rodina. A neviem, či som kariérista, a možno som kariérista, ja neviem, či sa to volá kariérista, ale jednoznačne, že to, čo robím, chcem byť vždy najlepší. Mm. A neviem, že či to je kariérizmus, alebo mm. ak sa to nazýva, ale e, mám rád, že keď niečo robím, tak to chcem robiť na 100%, ale nechcem robiť veci, ktoré, ktorých sa necítim komfortne, ako v tom, že neviem, to, že to nemám, dajme tomu, vyštudované, že ja neviem, mám vyštudovanú telesnú biológiu a trénerstvo som pritom. Tak viem, viem, myslím si, že by som vedel dobre učiť biológiu, lebo to mám vyštudované. Uh -huh. Vedel by som, viem robiť trénera, to si myslím, že, že viem, ale napríklad, volajú ma na, na pre, že robiť prednášku, že motivačný speaker, ale ja nie som originál motivačný speaker, ja nie som človek, ktorý ale to má vyštudované. Spájajú, vieš. Áno, ale, ale ja im to celý čas vysvetľujem, že ja nie som motivačný speaker. Ja môžem povedať, im predniesť, ako som sa dostal k tomu kde som a čo som zažil a čo som sa naučil v priebehu tých 20 90. no ja neviem 25 6 rokov práce že čo som a čo, čo, čo mi z toho vyplynulo to im môžem porozprávať v ako taký svoj, svoj, príbeh a či to je motivačné alebo není motivačné je na nich, ale že to je, lebo motivačný speaker je pre mňa ten, ktorý to má vyštudované a rozpráva o tom, vieš, takže to sú veci, kde ja sa veľmi nepúšťam, lebo ja sám nadávam proti trénerom, ktorí sú rýchlo klasní, že urobí si za dva dní kurz nejakého trénera a už na druhý deň trénuje ľudí a rozdáva rady, ak blázon a pritom maximálne tu má anatómia, fyziológia, vieš, povieš mu svala, hľadá ho úplne inde, vieš. A to ja nenávidím, lebo človek má robiť to, čo ozaj vie, to, čo, čo mu rozumie a nemá sa hrabať do vecí, kde je akože márny. Ja si ale zase myslím, že motivačný speaker, keď má čo povedať zo vlastnej skúsenosti, tak je mnoho lepšie ako ten, ktorý si to študoval, vieš, a zbieral nejaké iné vedomosti, pretože keď si to prežiješ, tak tú osobnú skúsenosť vieš o mnoho lepšie interpretovať. Áno. A zároveň si aj pozitívnym vzorom, vieš. Áno, takto, takto to viem tak toto je, som ochotný, ale nie som akože prísť a že príď, povedz sa na motivačnú prednášku. No, aká motivačná? Čo že, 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 že sedia rob do pídy? Však ja ani neviem, ako má vyzerať motivačná ne, prednáška, V pohode, ale inak o tom sa budeme rozprávať. Vieš, o tom je aj náš podcast, lebo chceme ťa spoznať, chceme vlastne aj vedieť, čo sa skrýva za Maršom Molnárom, aká bola tvoja cesta doteraz, kde si momentálne a možno aj ako bude vyzerať v na najbližšom období. Tak začneme od začiatku, už na trónom si sa tak objavil, hej, jedného dňa, hej. si sa narodil, tam si, tam si začal fungovať. Vlastne, ak sa ty si od malého detstva sa spájal, či už to bolo lyžovanie, potom neskôr možno trošku futbal, ale hlavne atletika. Ty si bol ba, dobrý. basketbal, basketbal, basketbal a atletika. Atletika bola moja hlavná srdcová záležitosť. Si bol výborný šprinter, inak musím celkom povedať. Nie, nie, nebol som výborný. Do 60 minimálne. Do 60 možno, ale ja, sa, ja teraz s dostupom času viem povedať, že som bol uh, lepší priemer. Uh -huh. Lebo uh, ja som behal najrychlejšiu, neviem, 60 som mal za sedem, 71, 100 uh -huh. za 11,26, električný to je 10,9 na ruku, čo sa neráta, ale keď to porovnám keď to porovnám v tom období s časmi, tak v podstate, že či ty beháš 11,20 alebo 11,0, alebo beháš 10,30, je to rovnaké veľké makové, ako hoci čo iné. Rozumieš, že to je nula, to je nič. Si super, super čas, ako máš dobrý pocit, ale v princípe neznamenáš v Európe, že vôbec nič. Možno na Slovensku by si bol jednotka, dvojka, no teraz, keď by bol, teraz je Jano Volko je vynikajúci, aj ten čas dosiahol na Európe parádny. Áno. Ale v podstate bol štvrtý, ale keď to zoberieš zo svetového meradla, že aby si si zarobil tým športom, tak je to nič. Lebo vrcholový športové zrobi preto šport, aby si v budúcnosti zarobil za tú kariéru peniaze a mohol si existovať potom a nemusel sa stresovať aj z robotníka, lebo vždy to urobíš na úkor niečoho, nie? Mm -hmm. Takže ja sa preto nehodnotím, za super šprintera, ale, ale som rád, že som to robil, lebo ma to veľa naučilo. Tak... Keď sa ale porovnáš s bežným smrteľníkom. Áno, áno, tak zasa áno. Okay, hej, Dobre, <laughs> dobre okay. možno, možno s Jusejnom sa nebudeme porovnávať, ale v rámci takej bežnej <laughs> slovenskej populácie veľmi dobre. Ale predsa len, ty si išiel na vysokú školu potom. Áno. A, a napriek tomu si sa rozhodol pokračovať ďalej, lebo ak sa nemýlim, tam si sa zameral zase na 400. Oprve, áno, v závere, ne? že som už hľadal posledné ono slámko, že kurde, že hadám tá štvrťka by, by mohla ísť lepšie. <laughs> to už boli len také záchvevy, také výstrely do tmy. Že... A potom tam sa niekde zrodilo nejaký ten nápad, že chcem byť tréner, alebo ešte vtedy, alebo si bol na vysokej škole. Ja som vtedy ani nechcel byť tréner. Ja som ani nerozmýšľal o tréner, som, akože mňa ešte ani v piatom ročníku nenapadlo trénerstvo, ja som v štvrtom, pardon, v piatom, tam som nebol, ale uh, som sa prihlásil do školy, uh, konkrétne Rásťovej, Dudkovej, Mame, včera robila riaditeľku na železničnej a s jeho otcom, s jej mužom vlastne, som robil počas ešte mojej kariéry atletickej, e, on, bol, on robil pohár Československého rozhlasu, robil rozhovory, mm -hmm. tak ja som sa vlastne nechťaz dostal k riaditeľke, čo som zistil, že jej muž robil so mnou rozhovory, keď som vyhral pohár Československého <laughs> no proste motanica strašná. A ja som začal učiť ale nie telesnú, ale biológiu. Ako prírodopis 5 až mm -hmm. 12, lebo to som končil akorátne výšku, takže budem učiť. Pomedzi to som si vybavil, že dobre, že by som mohol viesť atletický oddiel zasa v Dúbravke. Takže ja som vlastne učil na polovičný úvezok na železničnej vo Vrakuni. Skončil som, letel som autobusom vlastne do Dúbravky, kde som učil atletický kružok asi dva alebo trikrát do týždňa. Potom, keď som skončil, som sa vrácal na lávko a začal som sa ako učiť alebo nejaké študentské zábavky. A až v druhej polovici, keď ma oslovil uh, Peťo Huber, že či by som mu nepomohol s Danielou Hantuchovou a som sa na ňu pozrieť, tak tedy, keď som to urobil, tak vlastne okrem tomu mi pribudla Daniela Hantuchova, čiže na, ešte na ňu som utekal na tréningy A vtedy som sa rozhodol, že budem tréner, lebo to som zistil, že, že športovec so mňa už nebude nejaký válny, ale to som zistil, že, že, ale, že to trénerstvo by mohlo byť to, čo by ma mohlo nakopnúť a tam som videl neuveriteľnú ako pre seba perspektívu a radosť, keď som trénoval niekoho, mm. že som mal radosť z toho, že to robím. A tam som zistil, že, kurde, tak toto je moje vysnívané povolanie, toto budem robiť. Čiže skončil si definitívne z... Z, Zodňa z toho, na ne, Pri z, po pár zničovaním... pivách, presne po pár pivách v Machnáči v našej knižnici som povedal, že... A konec atletika a idem robiť trénera. Dobre, takže Daniela Antuchová bola vlastne taká vstupná brána pre teba. Absolutne. Ešte, ešte, budeme tam pokračovať, ale mal si nejaké brigády možno predtým? Vieš, že mal. možno z toho pracovného hľadiska, lebo... Mal som brigády, pretože e, rodičia mi dávali nejaké peniaze mesačne, ale keď som chcel niečo navyše, tak vlastne som si musel zarobiť. Jasné. A ja si presne pamätám, to nebola asi ani prvý, ani, možno, možno, v treťom ročníku sme začali brigádovať presne túto. E, tu je e, filozofická fakulta, táto, takto chodí električka a tu bolo niekedy strašne dávno bola taká zmrzlina dole. E, oproti, oproti, bola Medicima, alebo ak sa ešte lekáre, ale ešte predtým, no to je jedno, tam bola taká veľká, najznámejšia zmrzlina, to ešte nikdy nebola vtedy žiadna zmrzlina, tak tam bola taká reň, a tá budova niekomu patrila, my sme ho volali ten, čo nás zamestnával, že sme ho prezývali, že šit. A my sme pre neho búrali vrchné poschodia a Nehovorí, čistili. Nehovoril hovoríš, hej? <laughs> e, my búrali sme horné poschodia a tedy sme dostávali e, peniaze za to, že som to robil, že normálne, že asi 50 korún za hodinu nám brutálne platil a to sme tam robili, že 10 hodín vieš takým štoplami vyšiel von lebo si ma plnú prachu žiadne oné, vieš, robil si s kladiom, si vysípal vyše, Hei. potom si si dve hodiny klochtal cez, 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 cez toho, cez toho slonika aby, ten, aby no, no. ti preplachlo nos ale my sme to, te, a to bolo nádherné vtedy a ja som vtedy, my sme žili, ja som mal akorát tam choroby to bolo, mne končila sezona atletická september, október som sa vždy venoval každý rok brigádám, som si zarábal peniaze, niečo som si odkladal a niečo sme prežili Dorana smo žili. a zasa ráno sme šli do roboty, zasa do rána sme žili a vždy ja som si 50% odložil a 50% e, sme prechlastali o slovensky povedané. Inak, tak ale ja teraz sa nečudujem, že, že si nedosiahol tie maximá, vieš, s, tým, s týmto, že s touto A to už bolo po to už to... Ja už to to, bolo... Nie, ty, ty, ja keď som trénoval, tak som nedal ani kvapku alkoholu. Aha, OK. Ale keď skončila sezóna na vysokej škole, tak som začal robiť a tedy som si užíval život, že proste to, čo som nerobil celý rok, tak tam sme žili. Tak som robil, zarábal a tak ďalej ale prvá, prvá brigáda bola na rohu pod Michalskou bránou, keď ideš dole a prejdeš Michalskou bránu, tak prvá ulička doprava, tam bola taká, tam je rožná budova, tam bol nie nejaký sú, ale predtým tam bola taká, oni tam mali nejaký, nejaké občerstvenie a dole v pivnici sa čistila pivnica a vtedy si tam chodil, že ten príklad som robil so zbíjačkou a som si chcel kúpiť, presne si pamätám, Adidasy Toršny stali 1750 korún a som potreboval 1750 korún, tak som si presne vyráta, ja som zarábal 21,80 alebo 21,50 na hodinu a vtedy sme išli hovoriť do Pindy, takže musím odrobiť toľko hodín, aby som mal, ja som presne robil s tou zbíjačkou, drbnul tom čpávok dole, koľko zvinašali ja sme, cinklo mi presne 1750, hovorím, dal konec, utekal som, videl som peniaze, utekal som, objednané tenisky už som mal, už som zobral tenisky a zasa, že ale, takže toto boli moje prvé, prvé, skúsenosti, že zarobiť si peniaze a ja som, ja som toho za, za názoru, že radšej si kúpiť jednu kvalitnú vec, ako 10 nejakých hlúpostí. A vždy som všetko urobil preto, aby som si to, čo som si vytýčil, zarobil, to som si kúpil a potom zase som sa tešil z toho. Takže potom bola zase pauza, už si si len užíval, ale kým, kým si si ne, neurčil nejaký nový, čo by si chcel dosiahnuť. Presne, a to bol každý jeden rok a až t toto, čo som už 50 korún, to bolo asi keď som bol asi štvrtak na výške, to už bolo, ale to boli bohové peniaze 50 korún, vieš čo to bolo. To to porovnám s tými 21, čo si dostával za zbíjačku, no tak 50, halo. to bolo normálne, že vesmír, to bola fantázia. <laughs> tak prečo si nezostal v, v stavbarstve, vieš keď tak dobre platili? <laughs> <laughs> no, stavár nezostal preto, lebo prvýkrát, keď som šiel brigádovacom, mal 16 rokov, tedy si už mohol ísť, a tedy mi otec v závode Slovenského národného postania vybavil brigádu s mojim najlepším kamarátom o tom, zbíjať palety. Uh -huh. Ale vieš, si povieš, že, kokos, že zbíjať palety, nie? Že, že to je luxus, tink a máme to, cinka na cinka nám a ideme <laughs> žiť. Čo ti tam prišiel ráno o 600 štiknúť, nie? teraz prišiel ten majster a hovorí, chlapci, tak tu máme 120 paliet na deň, je ako norma. Hej. čo? <laughs> teraz vieš, ako to muselo byť. Kvádrik teraz. Klinec, klinec. Diagonálne. Klinec, klinec, čiže to je 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2. Kladivo, nič iné. Bola 5 kapucka. Tak si vieš, predstav, že 16 rokov 5 kapucku. Púsku... Ťažké, jak hovado. To... a to, a ja hovorím, že toto my musíme vymyslieť systém, lebo to nás drbne tu tak sme hľadali systém, ako si to čo najviac zjednodušiť, ale splniť 120. A ob, o, o tretej si štíkol, išiel si domov, cestou som sa zastavil vlastne na tréningu atletickom, o 7 si prišiel domov úplne zožutý, už ťa nenapadlo večer ísť do mesta za chlapcami, že si drvnutý, keď si ráno o 6 by <sík> musel som štíknúť z nový listov. <sík> tak vtedy to bol vtedy som si ja povedal, no frajer, tak manuálna práca není na teba. Za každú cenu sa musím dostať na vysokú školu. <sík> a ja musím ďalej študovať. Ja nemôžem ísť do roboty, že mňa byť drvlo. No dobrá, ale zase na druhej strane. A teraz už poďme uh, k tej tvojej trénersko nemotivačnej, ale predsa len kariére, ktorá posúva ďalších ľudí dopredu. Ty musíš aj na sebe pracovať. To nie je len o tom, že teraz ty dávaš nejaké rozumy. Ty musíš byť aj nejaký príklad. To znamená, že tiež uh, tvrdá makačka aj v tvojej profesii je na mieste. Áno. Nemôžeš áno. to odfláknuť. Nie, je to musíš nie. aj na sebe pracovať, na to, aby si mohol niekoho ďalšie učiť. To ja som odkedy, keď som začal trénovať, ja som začal trénovať Daniela Anduchovu, tak ja som vlastne, sice vysoká škola ťa naučí, hlavne ťa naučí učiť a naučiť ťa, čo kde hľadať. Uh -huh. Ale tie vedomosti, čo si tam nadobudneš, na áno, ty ich niekde využiješ, ja som teraz veľakrát zistil, že áno, niekde sa ti to objavuje a vieš, ale vieš presne, že v akej knihe máš hľadať to, čo potrebuješ. Ale ja som vlastne zistil, že som začal trénovať Začal som si vytvárať tréningový systém a zrazu som potom zistil, že mne chýbajú informácie. Uh -huh. Ale čo v podstate v 96. či 9., keď som v 6. 7. že čo máš študovať, keď u nás že nič nie je? Výborná literatúra bola ruská, ale k tej najlepšej si prístup nemal. A zasa, aj keď som vedel ruský, nevedel som tak, že by som vedel čítať tie odborné. Uh -huh. Anglickú literatúru nebola šanca, lebo tu nič nebolo. Internet len začínal. Švágor našťastie chodil do Ameriky a vždy mi doniesol nejakú knihu. Ale z angličtiny som bol, že maximálne tupelo, mm -hmm. že to bolo, že... Ja neviem. No nič, no nula. nula. Mm. To bol... Yes, I do, you do, do, you know? To by si to bolo všetko. A ja som každý večer, to môže moja žena potvrdiť, ona išla so mňa na prášky. Ja som robil, večer som prišiel takto som si počiarkoval dve strany slovíčka, čo som nevedel. Sadol som si, vtedy žiadne elektronické slovníky, hľadal, vypisoval. Znovu som si čítal, dával dokopy a takto som každý deň, minimálne dve hodiny, každý jeden boží deň sedel a takto som študoval, študoval, hľadal som si, potom už vychádzal internetu, si sa hľadal na internete a tak ďalej. To sa ti zväčšovalo, zväčšovala tá základňa, ale v podstate celý život si odkazaný na štúdium, pretože Nemôžeš stratiť kontakt s tým, čo sa deje vo svete. Mm. Ty si sa najviac stal známym tým, že netrenuješ športovcov. To, to bolo kvázi akože pre verejnosť len nejaký odrazový mostík. Verejnosť si ťa začala viacej všímať až vďaka extrémnym premenám. <laughs> a, a je to tak. Hej. Áno, a, je to absolútna a, pravda. A, a pracuješ tam v podstate s lajkmi, like ľuďmi, ktorí možno nikdy nechceli so športom nič mať spoločné. Áno. A možno ani nemajú dodnes, ale proste prešli nejakým transformačným procesom, ktorý trval rok, zhruba plus minus A brutálny transformačný proces. Je to pre teba náročnejšie, takáto práca s ľuďmi, ktorí, ktorí zo športu možno, ako som povedal, nič nikdy nemali, ale proste chcú sa zmeniť oproti tomu, keď športovci vyslovene proste majú nejaký cieľ a chcú to telo absolútne vypracovať na 100%. Je to, je to náročnejšie po psychickej stránke, lebo ten človek e, musíš vložiť inú energiu a niekedy aj nad rámec tej energie a nemôžeš mu ukázať, že ty že do pindy, ale akože fakt sa ma ideš pýtať túto chujovinu stokrát, čo si už debil. Vieš, tak musíš to niekedy, niekedy mu to povieš, ale nie vždy. A musíš vážiť slova, že kedy, čo povieš a ako tomu človeku povieš. mm -hmm. to so športomcom je to jednoduchšie. Aj to je psychicky náročné, lebo tam on vyžaduje merateľné veci, zlepšovania a tak ďalej a tak ďalej. Ale toto robenie rok za obeznými ľuďmi je psychicky aj fyzicky pre mňa o mnohor náročnejšie. Akože to je veľmi náročné pre mňa. Ja sa, ja už tri štvrte, keď už je, tak ja už sa teším, že už to je odklepnem, že ešte nachádzam v sebe toľko síl, aby som to zostrelil a skončil to všetko tak, ako to má a potom sa teším na tú pauzu. Ale, ale, Berem to, že proste je to tak, no nedá sa z toho vycúvať, nevieš tam urobiť bláfak, nevieš schudnúť tým, že e, budeš mu spievať uspavanku večera a on začne chudnúť, vieš, proste je to, je to takto, no. Ja, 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 to o tebe viem, však x krát sme sa o tom rozprávali, aj keď si chodil k nám, aj do Tolerána, rozprávali sme sa o extrémnych premenách, ty si veľmi emočný človek. A, a si plakal s ľuďmi, ktorí... Ktorý... No, som bol sám zo šoku. <laughs> A toto som sa chcel spýtať, že či sa ti niečo podobné stalo aj v prípade športovcov napríklad. Že stáva tieto sa emócie to... sú až tak veľké. Tak stáva veľce. sa ti to, keď máš dobrý vzťah so športovcom a žije s ním. Aj ja neviem. Uh, teraz naposledy. Uh, som bol teraz na... Uh, pred Roland Garrosom som bol v Štrásburgu na turnaji s mojou hráčkou, jednou, čo mám, Kaja Juvan. A hrála prvé kolo, trápila sa druhé lepšie, tretie lepšie, vytrpali sme plíškovú pindy a hráme zrazu proti Kerber, hráme finále. A zrazu, že no, to bude asi... Tak ty ideš vždy, že chceš vyhrať a veríš hráčke na 100%, že nájde sa to riešenie. Pozbudzuješ si tam emočný, ja vykrikujem, ja som taký, že koľkokrát sa aj pozabudnem, hej, a zakričím hoci čo. a vyhrávate, vieš, zrazu ty kokos, že... Vyhrali sme prvý set. Vyhrá sa rozhodujúci set, boha, veď my môžeme vyhrať. Vieš, a teraz nevyhrá, ale ty ju tam vidíš, jak sa ona teší, ten tvoj hráč, to je jedno, kto by tam bol. A vtedy to, to dostaneš jak šíp do srdca a teraz ti začnú ísť slzy, lebo sa teší s ním, že on sa teší, ty sa lebo je to spoločný výsledok, vieš, a tedy, ti, tedy, jasné, že ti vyskočia slzy, alebo ja neviem, keď som volal aj za alebo keď sa hoci ktorému tvojmu hráčovi daril, alebo alebo taký krásny okamžik, bol veľmi krásny okamžik pre mňa bol, keď Filip Šebo hral v finále e, slovenského rozhlasu sa mi zdá a vyhrali vtedy Art Media, a on dal vtedy vlastne nejaký rekord urobil v strelených góloch a ako vyhrali, tak on e, dohral, dal gól alebo ako aj vedel, kde my sedíme a on prelezol neviem koľko, tri ploty, prišiel, vyzlekol dres a dal mi ho, hej. A vidíš, ešte aj teraz by si mi vyšla slza. E, a to je taký pocit, že, že vlastne sa podľa na teba jen 15 tisíc ľudí a za tebou príde ten najlepší hráč, lebo s tebou robí 9 rokov a on ti dá ten dres, čo by chcel hoci kto iný, vystiská ťa, vieš, a to je, že kokos, že čo? Vieš, a to, je... to sa nedá nahradiť ničím. Vieš, a vidíš, ešte je teraz mám, hele, slzú v oku, lebo ma to dostalo. To si človek na to, keď si spomenie, to je neuveriteľný pocit, vieš. Proste vidno, že naozaj ty tú prácu nerobíš kvôli tomu, že to je tvoja kariéra, ale kvôli Ježiš, tomu, že ty to máš. No, vieš, nebo to no, cieľ, ale... To ja to sú, lebo to, keď si zapáme, spomeneš na ten okamžik, to sa nedá vynahradiť ničím iným, vieš, to je ako keď sa ti narodí dieťa, že ty si úplne vo vesmíre, vieš. A tiež sa pláčeš, lebo je to tvoje dieťa, vieš, Adam. Taký veľký odrastený, ale život je schopný a to je základ. Dobre, poďme, poďme k uh, odcích emócií, lebo nechcem ťa tu vykúpať. Nie, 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 slúba, ja už som okolne, to niekedy sa tak nechal rozhodniť. <laughs> nie, a toto je, toto je presne ten dôkaz, čo som hovoril, že ty si naozaj neuveriteľne nemočný človek, že ty robíš veľa vecí so srdcom. Srdcom, ale tak samozrejme musíme aj žiť na tejto zemi. Uh, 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 to znamená, potrebujeme k tomu aj nejaké peniaze a to je zase tá kariéra. Uh, ty, teda, ty si kondičný tréner, venuješ sa v Trnave proste v rámci... Už nie som v Trnave. Už nie si v Trnave. Dobre, tak dlhé roky si bol v trnave, ano, tam v rámci ja, no. ale ste sa rozišli, dobre. Uh, s tenistami, ja mám taký... Si, že drevá väčšina tvojej kariéry je spája na tenisom. Aj keď boli tam aj hokejisti, boli tam aj basketbalisti, Ľubo Višňovský, keď sa nemýlim, ak tam bol... Beťa a tak ďalej. Uh, áno. Čiže toto je jedna zložka. V 2007, ak sa nemýlim, si si otvoril Fitko. Asi, no ja už tak, neviem. Tieto tak nejak by to Toto sú pre mňa na najväčšie zlé veci, toto ja vôbec neregistrujem. <laughs> Dobre. Tak povedzme, že niekedy zhruba no. vtedy. Uh, a potom ešte prišli do toho extrémne premeny. Čím si teraz vlastne? Povedz mi, si, si kondičný tréner, si, si majiteľ fitka, alebo si, si televízna celebrita? E, Čo si? Za, ja sa napríklad ani za tú televíznu celebritu nepokladám, hej? E, lebo keby som nebol v televízii, tak môže mať tieto, môže mať majstro sveta, môže mať olimpijských výťazov a je o tebe vie 5% ľudí, hej, 10. Ako náhle sa dostaneš do telky, tak si, že celebrita, lebo už zrazu, a všetci vnímajú tvoje výsledky, vieš, ale ty si ich mal aj predtým, len to nikto nevedel, hej. Uh, takže, takže to je tak a majiteľ fitka, som majiteľ fitka, áno, s ma manželkou 50 na 50, ale my sme si otvorili gym z jedného prostého dôvodu, chceli sme robiť veci tak, ako ich chceme robiť a nechceli sme sa obmedzovať v priestore v cudzeho fitka. Hmm. A prišiel čas, keď sme to museli urobiť, lebo sme cítili, že keď to neurobíme, tak sa kariérne neposunieme. že Začneme prešlapovať na mieste. A kto prešlapuje na mieste, to znamená, že cúva. A ja hovorím, že krok ďalších nášmu úspechu je jediné, že si otvoriť vlastný priestor, vlastné štúdium pre svojich vlastných ľudí, nie verejnosť. A to je jediný cieľ. No a vtedy sme išli a teraz hovorím, dobre, ale my nemáme peniaze na to. Ja hovorím, že kurde, peniaze, do, ne, nemáme peniaze, ale nemáme ani priestor. A potom tento priestor, čo máme, prišiel áno, že teda má pre mňa takýto priestor. Tak ja som našiel pozrieť a ja som tedy sekundil, že ideme do toho. A že chcem to. Vy, dal nám cenu a ja som hneď na druhý začal robiť a som, že, ale jak to hovorím, že veď máme 5000 eur, ale fitko ideme, štúdium ideme robiť. Hovorím, že no ideme, no ta, ale ja chceš ostatné. A tak sme poprvé som rodičov, svokru, potom sme nejakú stavebné, potom hento. Potom som prešiel svojich najlepších takých kamarátov, ktorých som poprosil o sponzorstvo, tak som vyzbieral ja prvých 20 tisíc, išli sme do porábky a postupne, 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 ja som takto liepal, z mesiaca na mesiac som robil peniaze, ja som z na deň lepil, až za nejaké obdobie no zrazu postavili si vlastné štúdio a mali sme vlastné štúdio a začali sme v ňom robiť. A to bolo presne to, že, že ja som veril celým svojim bytím, že to bude dobre, bude to úspešné, že nám to priniesie peniaze a že si to zarobí a všetky tie dlhy splatíme aj sa tak stalo, za 3 roky sme boli bez dlhov, sme to splátili, všetko bolo úplne, že super a, a nelutujem toho, toho, rozhodnutia, že sme sa takto rozhodli, lebo teraz si si sám sebe pánom a fitko sme si urobili teraz v tej otázke preto, aby som to robil a keď to chcem trénovať o 6, o 6, tak keď o 10, o 10.00, keď nechcem zlátne fitko, dovidenia. A my tam ani nemáme systém, že teraz, ja som z toho fitka za 9 rokov ešte nevidel ani živú korunu ja tam robím preto a máme tam pritom aj trénerov, aby ja som mal kde robiť, aby som sa mal kde zabávať, aby sme si mali kde zahrať s chalami florbálek a proste žije to nejako a nejako to zarába a ja to aj nejako dotujem, ani to neriešim koľko, proste sa to dotuje, niekedy viacej, niekedy menej, v čase korony to bolo viac, ale proste vždy sa našli, už v čase korony, keď som robil, že sa to asi vysereme na to, že to zatvorené, lebo to nemôžeme uvládať, tak ja som dokončil knihu, ktorá bola zrazu úspešná, zarobila peniaze a vlastne všetky peniaze, čo sme zarobili, sa, sa, vyrovnala čas nájomného do fitka. A zasa vlastne, síce si nič nezarobil, ale zasa si zostal pri fitku, vieš. Takže asi moje podnikanie v kariérne je asi takéto. Ale funguje a to je základ a ja som si 100% istý, že bez ohľadu na to, do čoho pichneš najbližšie, tak viem, že do toho dáš absolútne celé srdce a dopadne to dobre. A ja som veľmi no, rád, ja verím. že dnes si sa s nami podelil naozaj o celú tú genézu o to, čo robí Maroša Molnára Marošom Molnárom. Ja ti za to veľmi pekne ďakujem. Ej, ja ďakujem a nás ste za niečo dozvedeli. Naozaj. Drž sa, veľa zdravia, no milí priatelia, tak to bol Maroš Molnár, na budúce to bude zase niekto ďalší, tak verím, že sa vidíme. Majte sa krásne a držte sa. Čaute. Čaute.